Vítajte u večerných správ. Dnes je 1.7. Všetkým školákom a deťom celého sveta oficiálne začínajú prázdniny. Taktiež to oficiálne ďalší školský rok bez videí svetoznámej skupiny influencerov s názvom Homolka Dominators. Dnes vám k tomu povie náš reportér Roman Tika. Počujeme sa! Skupina influencerov vystupujúcich pod skratkou Homodomino má väčšiu pauzu. Niektorí fanúšici to nazývajú menopauzou. Iní si naopak myslia, že to kvôli slovenskej vláde, ktorá nepodporuje homosexuálne sňatky. My sme sa však dostali k tajným informáciám priamo z WhatsAppovej skupiny Homodomino. Sám Samuel Pavlík, známy pod pseudonymom Donerkebab Samo, povedal, citujem, mne sa to proste nechce urobiť, no presvedčte sa sami. Chalani, počúvajte, akože nerád to takto hovorím, ale strašne sa mi nechce robiť komentátora na to, ten snowboard challenge, akože vôbec. Ja neviem, jak sa o tom budete vy cítiť, ale mne sa to proste nechce robiť. Akože ja viem, že už to je rok, ale proste Zbytok skupiny, konkrétne tvorcovia známi pod prezývkami Žolo, Adu, William der Pavlander a Bromula Trenéris vzdialili svoju reakciu na sociálnych sieťach. Ja som toho od neho fakt že veľa nechcel. Iba by sme robili komentátorov pre snowboard finále. Ale on ne. Ok. Ten klinker nemá žiadnu auru a on mňa aktivoval môj villain arc. Ja začínam môj Sigma mode. Teraz žiadne emócie, len aura. Neviem sa k ani vyjadrovať, lebo pre nás je úplný kokotko, ktorý ma aj nepozná a ide mňa vyprať pičoviny typu, že som podvodník alebo sa zastrelí. Tu môžeš zasrať akorát tak svoju mater pojebanú. Hello, Donerkebab Samo, nechce sa ti komentovať Snowboard Champion. Choď do píče, kamo. Pusu. Myslel som si, že keď má Samo prezývku ako je Donerkebab Samo, že to bude chlapák a že bude brať veci vážne. Ale toto ma fakt sklamalo. Myslel som, že sa do toho fakt pustí, že na tom založí kariéru a on sa takto na to vykašľa. Fakt ma sklamal a neviem, asi s ním nechcem mať už nič spoločného. Aha, a môžeme sa opýtať, čo bude s Homodomino? Aj odpoveď na túto otázku sa našemu investigatívnemu tímu podarilo zistiť. V skratke sa Donerkebab Samo ponúkol, že môžu ísť jeho autom na výlet. To ale netušil, že mu ho ostatní členovia skupiny polepia nálepkami a že taktiež poriadne vytúnia jeho vozidlo. Vznikne tak nová séria videí, nesúca názov Tour de Babka, kde Homodomino budú preskúmavať krásy Slovenska. Diváci sa tak majú naozaj na čo tešiť pre televíziu. V piči ti spravím revíziu, Roman Tika. Jebe? Kokot, budeš narávať na Homodomino? Pre lepší kinematografický zážitok odporúčame použiť slúchadlá, farby titulkov Vilo, zelená, žolo, červená, samo, modrá, bela, ružová, ChatGPT, sivá, rádio, hnedá. Prajeme pekné a ničím nerušené pozeranie. celé kolesa, všetko. Sladko Didi, chápeš? Také máš pocit, že nohy ti skurvím auto. Ak to bude veľmi zlé, tak sa sem vrátim, že koupiť. Maká. A budú keď zarobíme, tak platím babu na to. Žolo, Milo, za kamerou se skratá ženská, keby se nepozeráme do kamery, tak sa pozeráme. Keby sa nepozeráme do kamery, tak sa pozeráme trošku nižšie. Toto auto, Vilo, čo si o ňom myslíš? Nič moc, treba ho vylepšiť. Týmto autom pojeme na Tour de Babka. Treba nejaký tuning, čo? Treba ho vytuniť. Takže ja by som začal, vyber niečo. Ja som, kúpili sme toho veľa.
Začneme niečím... Začneme jednoducho. Áno, niečím jednoduchým. Niečo jednoduché. Zober rovno všetky tie rúžové veci, nie? Máš prvú. Inak, ako Vilo mi ukradol hodinky, takže má dneska tvoje hodinky na ruke. To je všetko rúžové asi. Chce trošku flek. Oh. To Ešte tam je to na zrkadlo. Tam ideme, hej? Choď. Čo ti jebe? Budem taký asistent. Myslím, že sa to rozťahne na ten bol. Do piči. Ty kotva je schopná. Jaká kotva? Idem ti dám pomôcť. Choď. Piči? Atraktívne. Drž to hore. Nedá dole z toho. A je to tam. Dobre, ďalšia vec je to tu na to zrkadlo, to by som tam dal rovno. Z toho, že nič neuvidí, ja som dal naopak. To musia byť tie uška, tak. Vždy som mu to s tým pohol, ale nevadí, hádam. To si nastaví. Tak, teraz na páku. Pohoda. Ale nenehávajte kľúčiky v aute. Nenehávajte kľúčiky zavreté v aute, lebo sa same zamkne a budeme aj bez auta. Musíme rozbiť sklo potom. A nech nepípa ideálne. Tak koberčeky? Jo, môžeme. Jebe ti. Unboxing, počkaj, treba unboxing. Koberčeky. Ty už sú jaký hnus. Koberček 1. Víš ten tu jaký je hnusný? Akože podľa mňa. Počkaj, tu sú dozadu. Toto je dopredu, nie? Toto je foto, fakt. Teraz smete mi, ktorý. A ja. Tento je sem. OK, tak tento bude k vodičovi. Jaké pekné. No to je Čo ti jebe? Tá sa poje bez stopa, to vyzuje sa. On sa zamknú? Prečo je zamknuté? Samozrejme, máme nejaké bezpečnostné funkcie, ktoré nemám dať. Ktorou stranu je to hore? Vila? Tak to je to hore. Čo to je? Budem ti to hodiť? Ja som nevybral ten originálny. Je kouzí. To hodím do piči, to tu nechcem už. Dobre, čo ďalej tu máme? Free Fitpix. Toto je Fitpix. Fitpix. Toto? Viete si tipnúť, na čo je toto? Pocket Pussy. Podaj by. Jo, to je na tú gulu. No dávaj. Diablo si práve, tak kamerán sa smie. Kameramana sme zabavili. Upgrade. Musíš zamazať ešpezetku potom. To je mega dobré, kámo. To som dobre, kámo. To je brutálne. Nečakal. To úplne padlo, podľa mňa to má jednu veľkosť iba. Je to dosť možné. Tak jak Pocket Pussy pre auto, nie? No kam chceme dať nálepku Autistic Driver? Ja by som ju dal dozadu, lebo tak ako upozorní, vieš? Niekam, že sem. Máme A to ja praviť? chcem potom niečo nalepiť. My ti pak dáme niečo. Nedáme tu prvé, nech to otestuje, ako sa to robí. Ja by sme potom jej mohli povedať, že to má plná kokot. Snáď vie, čo robí. Ideme zatiaľ zabávať divákov, kým ten kokot čo robí. Čo si práve tu? Neviem. Mám pocit, že prvá náhodka bude na hovno. Mali sme tu dať kameramanovi. Oh, like it? Mužský rod odchodí. To je proste ten kameraman. Je to rovno? Hádam, hej. Kde je to pravidko? Pravičko. Rýchlo, vyšte to lepidlo. Už je tak na hovno. Tak zle. Teraz to musíš takto poriadne, tam sú tie bubliny, nech tam vidím. Všetky musia preč, chápeš? Máš business call? Jaj. Komand Domino už robí veľké lovo. Domino, už nemám to.
Keď sa tam ako boli tieto, také boli, aby sa to neodhľadali. Chápeš, nie? Tak aké veci mi nakrešete? No, toto už vieš, neviem. Mám to bedro, ne? Ale jasne. To je brutálna nálepka, či ti jebe. Sme na nádrž. Ja by som Daj tam tú dal tú bielu, bielu, že... bielu, lebo to tak ladí. Idem ja teraz lepiť, pozor. Dobre, vybavil som nám 10 000. No moment, Nie, že to pojebeš. iba že ono sa tu tak... Aha. Čakať. Dáme to z opačnej strany, jak keby. Najväčší. Konečne to je ten vtipný v tom videu. Najväčší, pre mňa najväčšieho, jo. Potom, ten čo má najmenší kokot žolo, jo. A potom je tu pre Hanku. Normálne. Kačičku s pivom, čo sa lepí na palubovku, ideme ju tam dať. Ja som sa kúkal na tú kačičku, nekúkal som sa na mobil, čiže možno som natočil iba tvoju Takúto hroť. kačičku. Oni to aj tak uvidia potom, vieš, nevadí. Ja viem, zatiaľ dáme fitpiky. To zvládneš, Bela, my ti veríme. Nie, ani nie dick pic. Stačí iba ten feed pic. A Holy shit, kamo, chain. Počkaj, hoď kokot vidno. Chain. klobúk aj sa okuliare. Chain. Okuliare tam nalepím. Kúkaj sa do tohto, prosím. Počkaj, ja tam potrebujem vidno do pičí, kokot. Sa kúkaj do mobilu. Ja tam nevidím do pičí. Kúkaj sa do Nevidím mobilu. si na ruky, kokot. Vidíš. Nevidím do pičí. Pozri sa do mobilu. Dobre, kokot, zaj to do piče. Ja mám, vidíš, ten židovský sandál z plastu. To je... Ako sa dáva klobúk? Takto? Fú, počkaj. Takto, nie sa dáva klobúk. Tak sa dáva klobúk, áno. Dobre, zatiaľ to drží. Chceš to popravítkovať? No, moje drží je bez pravítka. Toto je bublina. To není bublina, to je tam, ona to má samo. To je bublina. Že sa volá automiska, v ktorej sme to umývali? Bublina. Bublinka. Ja neviem, kámo, väčšinou si tak volajú u nás. Vedel si to. A je tu profesionálny karbon, ktorý sme kúpili, aby sme odľahčili kúčiť to auto, lebo je moc ťažké. Chápajte, rýchlejšie zrýchlenie. Tuto tak? Potom to tam nalepiť a potom to odlepiť. Takže robili ste to úplne zle. Aha, to je jak tetovačka. Vieš? Vidíš, máme tutoriál a vy ste sa na to... To je jak tie tetovačky, že O, ono a to... tu je podrobne... Aha, že ono... Jaký karbon? Čo ti jebe? To je brutálne. No to nie je špeciál. Je to karbonové Mark 4, nemecké auto. Ja by som to tam nedával, iba z toho dôvodu, že nemáme zadný pás a nechceme byť náhodou zastavení. Ale toto to... A není vidno tam. Ja by som to tam nedávala budeš tiež. svietiť. Pozri, čo si robil na komerčeku. Bela, prosím ťa, chovaj sa k tomu autu. Jo, to je na poháriky. To Rúžové. by ste mi mohli dať místo viac hodila do auta. No, sú tu dve možnosti. Nelepí, že to je. Tuto to môžeme dať, ale ja by som to dal sem. Povilo. Daj mu tam. To nemôže byť vo videu. Daj mu tam. Aby tam vždy skybí Máme nejaké lepidlo tuškové? Tuškové je ako... Tyčinkové. Prečo chceš tyčinkové lepidlo? To je si toto. Alebo Máš? obojstrannú No pásku. tak toto dám a to vypadne. Vieš? Prečo to dávaš tam? Daj to tam. Lebo tu sú držáky, tuto... Tak keby si ma lepilo, tak mu to dám sem, ale tu sú držáky práve na pitie robené, vieš? Super záber robíš. Potom to vybavíme, to je problém budoucího mne. Vidíš tam flex, kam flexím hodinky, kámo. Tak to dám. Flexím hodinky s želovou nohou. Oh yeah. To je docela sen, kámo. Moje ruky, kámo, moje To ruky. tu? Pozrite sa na moje ruky. Dobre, šlo to je, čo? Toro tu alebo Toro tu? Si ti páči viac? Kámo, koho ty banger. Ďalšia vec. Bude naše nitro. Nitro? Keď už sme vpredu. A čo nás myslí, ako sa tam dá? Nemá Tam na je mysli tušne nejaká obojstranná. Baká, to je nitro! Skoro nám vybuchlo nitro. By si potreboval obojstrannú pásku. Môžeš vybrať tlačítko? Skús to vymeniť za to tlačítko, ktorým zvyšuje hudbu. To je moc veľké. Non-funkcionál.
To je cigarety, to je to na tie cigarety. Čo si tam máš, to je ona. To je tuto. Do tohoto. Asi, je tu niečo cigarety. No, lebo to sa vyberie. Steker. To je na cigy? Neviem, je tu cigarety Nanzunger Steker. Neviem, čo to Tuto je presne cigy. znamená, ale Takto. typujem, že to je niečo na cigarety. Čo? What the fuck? Neviem, čo to je, ale bude to tu. Drží to nám? Nie. Daj ďalšiu vec. Máme veľa náhradných ketek. Takže vieš, čo môžeme spraviť? Pozri. Vidíš, to Ja to budem zobrať, potom nerobme bordel na ulici. čierny? To bol ten originálny čierny? Hej. Dobre, a kde je ten druhý čierny? Grande finále, alebo akože ešte budeme robiť, ale za to tie dvere hlavné. Všetky športové autá, ktoré chcú ísť rýchlo, tu má niečo iné. Hej? Pravé rally auta. Pravé rally autá, také fakt, že dobré. Nie je to ľavé, to je pravé. To presne na toto auto som to našiel. Ono nemá ani dieru sebe, to je proste tiedidlo. Dobre, ja to odlepím, začnem a ideme potom na to, hej? Dobre. Odlep to, odlep je nálepky do pičí. No nech ty aspoň, čo? Ja som ich včera strihal. Ja si ich kúšam. Hej, ja som si ich kúsal, potom som dostal strojček, takže už ich nemôžem kúsať. Hej. Ja som si to dal tak brutálne Ono je to okúsal. strašne nekomfortné si ich potom kúsať, keď máš ten strojček, no je to fakt divné. Okay. Odporúčam vyskúšať niekedy, keď si zoženete strojček, Ja už som mala. zakusnúť si do nechtu, Všetky je to odlep, veľmi hej? divné. Proti originálnemu kúsaniu do nechtova. Keď som si kúsala nechty. Ako sa to zatiaľ cítiš, Vilo? Jak? Ako sa to zatiaľ cítiš? Si na mobil, si na mobil. Čakaj, ono by to chcel nájsť ten šport, kde tu budeme už mať položené. Že neviem, či to chceme hľadať teraz. Môžeme hľadať, to klepe, vieš? Nie, ale ten mobil, chápeš, keď ho budeme chceme. To potom nájdeme. Lebo teraz to nejde na self-kameru. To nás najmä. No to robíme potom. Tak čo? Fakt nejde sem. Tam to nejde. Že sa nás tlačí, doslova to tam ide. Tam drží? Drží. A jo? Takže dal som ho naopak. Dobre, tak to je super. Aj to otočiť? Jo. Počkaj, nie, to ide lepiť ja. Jebe si. Video. Jaký čo si jebe, to je fakt, že dobre. Mňa sa to kurva páči. Takže iba, chceme, ako budeme teraz zvykle. Dobre. Dosť na piču. Chápeš? Čo chceš prelepiť? Prvo tu a to bude svietiť tým pádom, chápeš? Fakt, že to nebude svietiť. No áno, tam nie je nič pod to. Nebude to svietiť, aj keď to tam bude hento svietiť. Môžeš dal iba reálne pod tu podaj. Pod tu? Môžeš dal fakt, že iba tu na pod. Ale keď to dáš na to, tak to bude svietiť v noci, že si vonky. Áno, to má byť akože na to? Hej, to je na to sprobené, že... Počkaj, a toto akože nie je nič, to je diera. Nie, to je diera, chápeš? Preto som sa pýtal. Ideme ťahnuť čet. Čus bus, prosím ťa, mám takovou nálepku, na ktorej je napsáno Wanted a 5 hvězdiček. A chtěl bych ji nalepit na takový ten zadní světlo nad kufrem, který se prostě rozsvítí, když zabrzdí člověk. Jo, v autě. Ale jako ono to přes tu nálepku je vidět, že to svítí, že to brzdí. Je to legální na Slovensku, nebo ne? Na Slovensku, prosím. Máme odlepené, ideme lepiť. Počkaj, že treba záber. To má krásny záber. Ja to dám na prvý pokus, poď. Dáme to pod to. Dal by som to pod to. Pravítko. Vodováhu. Dobre. Teraz ideme to robiť, ako aký to je to máš. krivé, toto čo tu je, ten pás, on je tuto širší ako tu.
To je neproporčné, toto strana uši ako hento. Si medzi dvoma homodomino členmi a ty hejtíš na homodomino. Nehejtím na homodomino. Hovorím, že auto je krivo. Ale auto je homodomino. Krásne. Budú tam kus bubliny, no. A čo? Ja to... Budú tam bubliny kus, nevadí. Tvrdé niekam no fat chicks. By som mal dozadu. Na dvere. Tu? Alebo... Či? No? Potom lepím tak, ja som to lepil kedysi, lebo to bolo lepšie vtedy. Pozor, aby si nebola pár ťažšie, ale to tu môžeš byť to auto. Čo? Teraz budeš homodomino video. Čo prosím? Berám? Áno. Choďte do stripáčov s názvom Chicks. No tam pekné baby. Takže ideme spraviť leptánsku. Mám psíka, ktorý je v dlhom stave. Ja som toho psíka vystrelil. Môžeme sa na stieračku pičovinu. Reflektujúcu, niektoré by to točili, vieš. A tu je aj tá A to je na to, aby sme dali vnútra. A máme to! Nie, toto je namiesto pravítka, to je taká... Máme voňavku do auta! Máme ju! Nie. Najviac basic šampón. To je fakt šampón. Ja tam idem zavesiť, to je brud. Ja som sa bál, že som to nechal v Prahe. Úplne som z toho happy. Blesk. Tak to by ti to nevybuchlo. Neviem, či ťa trafí blesk z toho auta, ale... Vieš. To tu bude niekde, tak to by som to dal. A že sa to nám akože... ideme potom tu na to motor. zapojiť, vieš? A teraz to musíme... Ale kým vy niekam toto dať. zistíte, idem spýtať sama, ako sa teší na svoje auto. Aj s vlogom. Dobre. Chápeš? To je súčasť oného. Neexistuje miesto, kedy Do vlogu, ako sa tešíš na svoje auto. Netuším vôbec, čo mám čakať. Máš nejaké teórie, čo si myslíš, že bude na tvojom aute? Tak niečo sa mi už podarilo líknuť, teda im, ale nemám sa prekvapiť. Netuším vôbec, čo tam má byť a bojím sa toho. Ale teším sa. Máš sa pozerať do kamery, ja máš hovoriť do kamery. Keď si v takých šatách. Boha. Hovado. A ako mám parádnu čopicu. To bude na Tour de Babka povinná ona. Šikuj. Vo vlogu bude, ak pozerám túto srandu. Čo pozeráme? Eufóriu. Nemám čo pozerať, úprimne. Ako je na tom auto? Čak, nechaj sa prekvapiť. Čas, cca. Ja už minus 10 minút by som bola vo výrivke a hej, a hentý. Ako ešte dlho to asi bude trvať. To možno aj celý diel dopozerám. Tak ja idem do výrivky bez vás. Aj bez mňa? Ešte stále na eufóriu, ne? To má hodinku diel. Nie, už to končí. Do piči, kurva! Že nesmej. Čo robíš, Jolo? Natáhneš to na druhú stranu, ťahaj. Nechaj to na voľno. Reálne to tam nechajte voľno. Neďaj, do piči! Nechaj to voľno. Nechaj to na voľno. Ja to chcem do tej spáry, to bude cool. Áno, ale nechaj to tam na voľno. Vypadlo ti to aj z tejto spáry. Celé? To tam nebude držať. Ser na to. Už to vypadlo. Ja už to vypadlo. Necháme to tak tu na voľno, kade tady. Teda nemusím si dať okolo pásu. No takto vzadu. Ja mám svietiace takto vzadu vnúci. Kam to zapojíš? To potom sa vybaví, až to bude sa zapnúť. To vyriešime, keď to bude. Teraz Ok. nechceme zapnúť, vieš? Nie. Počkaj, ale toto máme problém. Čo? Dobre, ja idem robiť nejakú inú vec. Aby nenosli baví podprsenky. Nenosíš podprsenku, dúfam. Nie. Dobre. Z druhej strany, tam by som to žil sem. Máme ich 4. To je na každé dvere, že nemôžu nastúpiť, keď majú.
Fú, je strašné. To dal som. Pohodáte tam. No tu máš taký veľký prázdny vchod. Chcem dáš jednu, na druhú stranu dáme a nejaký ďalší to nájdeme. Smrdí, jak som to otvoril. Fuj, ja sa dotýkam tých skrvených prhlaví. Sensational. Ja by som najprv nalepil Clarksona a potom ďalšie. A ešte daj z druhej strany toto. Nech je to symetrické. To je brutálne auto, či ti jebe. Fakt, dobre, sa ti páči. Počkaj, žolo. Som sa pyšný. Idem to odberať za akú veľkú zónu. V takej výške to je. Tak? Hej. Dobre, ideme nalepiť to teraz dopredu ešte, lebo som to zabudol. My sme mohli strieľať na kúzlo, vieš čo? Keď budeme zvyšovať hlasitosť, tak strieľame rovno. Chceš s tým pomôcť? Myslíš, že disku to vydrží? Hej, to bude cool. Sprav to, Vilo. Ale ja mám obavu, lebo to fakt, že vypadne. Skús to. No keď tak budeme strácať. To bolo, pozri, tak tu medzi tými dvomi, akoby. Tak? A to sú ako dve nálepky? Áno. To je jedna. Odlepuj. Tak, drž. Dobre, najväčší pozor, aký je. Úplne na piču. Sem to dáme. Úplne na piču. Sem to dáme. Dobre. V ústave napísané, že manželstvo je zväzok muža a ženy. Ak nebudeme na Slovensku teda uznávať aj homosexuálne manželstvá, v ústave máme jasne napísané. Mama Domino? Menšie. To kto povedal? Kto to povedal? To bol Fico? Toto neznamená, že Slovensko Ešte, že väčšina homodomina je z Prahy. Čo ti jebe? Ja som vybral gombík. Tým gombíka som omylom zapol rádio. Že rádio sa už nevypne. Jeden gombík. Chceš, že mám jasno nikdy nezapínal. Dobre, jebať rádio. No dajú do piči. Ešte máme toho Clarksona, nie? Ja mám pozrieť, aké to bolo krásne. Ja mám pocit, že to vypadne tak strašne. Dobre, bylo. Kde je Clark? Kam dáme Clarksona? Hej. Je niečo sem na tieto veci. Nie? Nechce sem. Kam dám Clarksona? Kam dám Clarksona? Aby sme dali Nikam, nie to Sem! To je nič. Tuto by som dal. Tam daj tie šnúrky, čo máš. Ja inak z týchto vecí vyrábajú také pekné kvetinky. Žangeton, hej. Roman referencia. Tu, jak je ten zavina, ste si mali vytlačiť Instagramový nick. Hej, chceš niečo ukázať? Vy ste to spravili? Jak je náš Instagram? Homolka.dominatovci? Áno. Aha, ty to chceš dopísať. Je to bez medzery, nie? Asi. Počkej, ja sa pozriem. Chceli to pozrieť. 1 hour later. Six and a half hours later. 2,000 years later. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Akože ja som zručný chlapec, akože ja nechcem byť egoistický. A tak som premyslel, že keby som baba, tak akože chodím so sebou, nie?
Ja som podľa mňa najzručnejší, najšikovnejší, najviac fajn chlán, čo poznám. OK. A keby som baba, tak určite pozerám Homo Domino. Je to hotové, ideme po sama. Že nehrajú nesú klády, ale hraje rádio, ktoré nevieme vypnúť. Samo! Boli sme v obchode. Ďakujem za požičanie auta. Dobre, nakúpil som ti niečo. Prosím. Počkaj, kúšne som ťukol, predné sklo, teda to svetlo. Čo si spravil? Kde si to ťukol? Jak si to ťukol, prosím ťa? Jak si ťukol predné sklo, akože čelné? No, proste taký kameň. Ty si biči. Pozri, rozobral Nechceš som to vidieť, vejku. hádam. Rozobral som Nechceš to vejku. vidieť, hádam. Chcem to vidieť. Ukáž mi. Mohol si lepšiu lášku vymyslieť. Čo ste mi urobili s autom? Fakt, neverím. Nie. Vôbec vám to netrvalo 1,5 hodiny. Teraz mu zakriem oči, prstami, teda od sekundového lepidla. Keď tak budete zlepení navždy. Lepidlo. Možno ho máš na volante. Možno to auto už nepredáš nikdy. Ani keby chceš. Nepredá. Čakaj, čo zatočíme? Nie. Nie. Pozor, schod. Odkiaľ mu to dám? Ja, nevidíš sama, nevidíš? Nie, nič. Ani keď otvorím oči. Nevidím. Áno, spredu. Tak posadíme ho do auta, posadíme ho do auta. Nie, nechcem. Tam, posadíme, neboj sa. Počkej, idem z domu. Samozrejme musíme dodržiavať rýchlostné limity. Všeobecný rýchlostný limit pre najvyššie dovolená rýchlosť je stanovená 150 km h. Samozrejme pokiaľ doprava. Počkaj, idem do auta. Ja som sa niečoho chytil. Daj mu to dole. Môžem? 3, 2, 1. To je strašne ružové. Toto si sekundový nalepil. Nie, otvorta. Aha, to je iba riadne. Okej, to je to Gulej. Toto je aj tu! Pre Boha! Snoop Dogg. Okej. Tá kačička je cool. To má pivo. Áno. Ďalšia chujovina. Strieľať Tu je nejaká Môžeš strieľať, aj nitro máš. Nitro. Kámo. Strieľaš tam. Aha, tu mám oné. A otvor si dvere, tam máš karbon. Wow, Mark Na 4. všetkých sú, na všetkých. To, čo mám pod nohami. Poď zvonka a pozri sa na moje okno. Wow, OK, toto je cool as fuck. Máme letky vzadu. Warning. Ďalší Máš Mark tam 4. letky. Na noc. Ďalšie. Prečo je tu toľko takýchto srán? Ale všetky pozerá na letky. Wanted, OK, Toto Havko. malo byť najprv to a potom myslel, že to je nelegálne. OK, super. Čo to je? Čo to je? Kufri je dačo. Čo to je? Jeremy Clarkson. OK. Autistic Driver, to sa mi ľúbi. Instagram, nie? Si niečo robil s ním? Nie. Tu nie je nič? Nie. Čo je toto? To je lepšáska. Len To- nešla nikam dať, takže tam je. Tak je vzadu. Počkej. Tu je strašne veľa týchto chujových. Fixa. Tu sú ešte. OK, toto sa mi ľúbi. To sa mi ľúbi. Ďalší warning. Turbo Engine. Toto je cool. Toto sa mi ľúbi. Jak dielo. Toto je fakt, že dobré. Najlepší stripač? No fetch. Referencia na Václavské námestí. Chicks. Ty si pofarbený? Hej, on je celý čierny. Na ksichte. Ja neviem. Aj od farby som bielý na ruke. Ale na ksichte si čierny. Kde som na ksichte? Ty si dobre To je jedno, špinavý. obzeraj auto. Toto je nutiaľ highlight. Ešte toto. Tu je tak veľa sprostých. Nie. Čo? Aha, som nuc. OK.
Akože čakal som to veľa horšie. Hento rúžové je strašné, je to strašne rúžové. Akože strašne rúžové. Akože keď poviem rúžové, tak strašne rúžové. Už môžeš ísť do výrivky. Jo, ešte si nevšimol, Tomáš, to svieti v noci. Čo svieti v noci? Jaj, toto? OK. Kokso, ale toto je mega rúžové, to je až moc. Ale toto Mark 4, to sa mi... Toto. Kamo, tento koberčeky. My sme vyhodili tie tvoje. Super, dáme ich do domčeka. My sme Prečo je toľko týchto srand tu? Bylo robil. Sú všade. Ale toto sa mi ľúbi. Toto je už highlight môj. Aha, to je takto. Počkaj, to je vidno? Ani ne, ani toto. Ale zvonku to vyzerá brutálne. Skoro ako Paťo. Lepšie, no. Čo je najlepšie, že mi nefunguje zadný stierač. Že vôbec, že on proste nefunguje. Dobre, už môžeme ísť. Toto vám trvalo tak dlho, ale toto je čo, kámo? Čo to je? Mumu. Harry Q. Autistic driver. Dobre, ja som happy, mne sa to fakt, že ľúbi. A ty už sa nekam uží. No a ja si myslím, že teraz vás úplne všetkých zaujíma, že jak sa mi šoferuje auto po mesiaci, jak je dogabané, tak stále vidíte, hej, že zadu je proste hávko, všetko. Tu mám tie gule rúžové. Hej, a akože srandy ako napríklad z volantu a z ručných, všetky tie rúžové som si musel dať dole. A keďže dosť pušťali chlpy, a obávam sa, že kým by došlo na Tour de Babka, tak už by to bolo iba také plešaté celé, tak radšej som sa dal dole. A plus robil to strašný bordel, takže na Tour de Babka si myslím, že nám to vadiť nebude. A tak, akože šoferuje sa dobre a problémy nie sú, voňavky fungujú. A tak, dobre, teším sa na Tour de Babka, chalani spravili aj s Hánkou parádnu robotu, že takto vyzdobili auto. A za chvíľu je to tu!